Čaca je okresné mesto v severozápadnej časti Slovenska patriace do Žilinského samosprávneho kraja s asi 24 tisíckami obyvateľov. Zaujímavé sú najmä svojou polohou na hraniciach troch štátov, čím ponúka možnosť výletov za historickými aj turistickými zaujímavosťami Slovenska, čiech aj Poľska. Blízkosť chránenej krajinárskej oblasti Kysuce a krásnej prírody ponúka turistom a návštevníkom množstvo turistických aktivít v celom Kysuckom regióne a zaručuje aktívny a príjemný odpočinok v horskom prostredí. Prvýkrát sa písomne spomína v listine z roku 1534. Založil ju šľachtický rod Suňogovcov. Prudký vzrast zaznamenalo v 18. storočí. Stávalo sa prirodzeným strediskom územia okolo stredného toku Kysuce. Po roku 1769 mala už niektoré črty mestečka pomerne veľký počet obyvateľov, bola administratívno-správnym centrom tejto oblasti, popri správe dištriktu tu sídlil aj poštový úrad, bola tu vojenská posádka, fara, kostol i škola. Mikuláš Esterházy sa ju snažil ako stredisko svojich majetkov pri strednom toku rieky Kysuca úradne pozdvihnúť na mestečko, preto požiadal o povolenie konania štyroch výročných jarmokov v osade. Žiadosti vyhovela Uhorská miestodržiteľská rada v apríli 1777. Na mestečko bola dovtedajšia osada povýšená výsadnou listinou, ktorú jej udelila rímsko-nemecká cisárovna a uhorská kráľovná Mária Terézia dňa 9. januára 1778. Viera v Boha sprevádzala Kysučanov od nepamäti. Dodnes sú tomu svedkom mnohé kaplnky, prícestné kríže a kostoly, ktoré nájdete v každej kysuckej obci. Veriaci prichádzajú so svojimi prosbami najmä na Živčákovú, ktorá je najznámejším pútnickým miestom na Kysuciach. Krásne zrekonštruovanými kaplnkami sa môžete pokochať v Oščadnici, Zádedovej, v Reščovke. Okrem duchovného rozmeru sú aj vhodným cieľom prechádzok a výletov pre rodiny s deťmi. Na jednu takúto prechádzku vás pozývame aj v tomto videodokumente o Čadci. Začneme s kostolom svätého Bartolomeja Apoštola. Bol postavený v rokoch 1734 až 1735 v barokovom slohu na mieste staršieho dreveného kostola. V interiéri sa nachádza vzácny obraz od Jozefa Božetecha Klemenca. Kostol je národnou kultúrnou pamiatkou. V okolí kostola je malý park s chránenými lipami malolistými a kamennými sochami. Sú nimi súsošie oplakávanie Krista na Kalvárii so sochami Panny Márie, Jána Evangelistu, Márie Magdalény a tri sochy svätého Jána Nepomuckého. Nechýbajú ani kamenné plastiky a hroby. Nájdete tu aj pomník nenarodeným deťom. Pred bránou do kostola svätého Bartolomeja je postavený pamätník Slovenskej národnej rady z roku 1848, ktorý označuje miesto, kde sa nachádzala bývalá fara, v ktorej koncom roka 1848 pôsobili predstavitelia Slovenskej národnej rady. Autorom pamätného reliefu je sochár Vojtech Ihriský. Kysucké múzeum sídli na Mojzesovej ulici v Čadci vo svojich priestoroch, kde sú stále expozície i krátkodobé výstavy nielen z histórie kysuckého regiónu. Súčasťou výstav bývajú workshopy pre deti. Socha Petra Jilemnického, ktorú v roku 1992 odstránili z dnešného matičného námestia. Pamätná tabuľa Peter Jilemnický je umiestnená na budove základnej školy na ulici Andreja Hlinku. Pripomína pôsobenie tohto spisovateľa na Kysuciach v rokoch 1924 až 1927, ktorého inšpirovalo k napísaniu románov Víťazný pád a Pole neorané a k poviedkovej a publicistickej tvorbe s námetmi Kysúc.
Viaceré z týchto diel boli sfilmované. Vedľa kostola sa nachádza mestský dom z roku 1932 postavený podľa architekta Žigmunda Vavrínca Wertheimera. V centre mesta sa nachádza oddychová zóna. V meste je niekoľko pamiatkovo chránených budov, ktoré pochádzajú zo začiatku minulého storočia postavených najmä v secesnom štýle. Ak máte prechádzky po meste Čaca už dosť, tak sa môžete vlakom alebo autobusom previesť napríklad do susednej Oštadnice, kde uvidíte nádherný kaštieľ, kostol či kalváriu. V Novej Bystrici v časti Vychylovka nájdete Múzeum Kysuckej dediny s historickou lesnou úvraťovou železnicou alebo v obci Stará Bystrica uvidíte nádherný orloj. Na Kysuciach je toho neúrekom. Preto neváhajte a naplánujte si budúcoročnú dovolenku práve v tomto nádhernom kúte Slovenska.